Ahojte, vítajte u ďalšieho videa a dneska si ukážeme, ako idem naservírovať mojej korytnačke jedlo. No už najprv to musím všetko vybrať, takže tak. Fuj, je to hnus. Čo to je? To je zhnitá paradajka. Fuj. No, teraz to ešte umyť, lebo je to poriadne špinavé. Už to je čisté a ideme jej tam dať ako prvé šalát. No, častejšie ho dávam celý, ale teraz som jej dala menšie kúsky, aby ho rýchlejšie zjedla. Potom tam dám úhorku, tiež malinké kúsky, lebo úhorku veľmi rada nemá. A nakoniec tam ešte dám paradajku, ktorú zbožňuje. Tiež malinké kúsky. A tej paradajky tam dám bohužiaľ málo, lebo nemusí veľa paradajok. Tu je to hotové. A zabudol som vám povedať, zajtra vyjde nové video o tom, ako jej vyčistím terárko. No, bude to ťažké, ale musím. Už som jeho mesiac nečistila. Takže zajtra si ukážeme nové videjko a dajte like. A uvidím, ako sa budem zajtra cítiť a podľa toho natočím nové video. Takže, pa pa!